Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Stále sme online, mali sme teraz troška menšiu pauzu, pretože som mal rozrobené iné hry a plus strašne veľa roboty. No, spawnili sme sa na dome. Je to bug z hry, kde nás spawnie na najvyššom mieste, v podstate kde sme sa skovali, predtým sme sa skončili, tuším, v podkroví tohto domu. Problém je, že nechcem ísť skočiť dole, aby som si nohu nezlomil. To bolo teraz to najhoršie, čo by nás mohlo počkať. Skúsim sa prerúbať do domu, že mám tu sekeru so sebou. Stále hľadáme mesto, ktoré ešte nebolo vyplienené. Už som dlho nebol doma, mal by som sa tam ísť pozrieť. Ale až keď získame to, po čo sme prišli. Čo je vlastne augúr a nejaký ten benzín. Medzičasom vyšiel nejaký menší update. V podstate tie veci, čo sa updateli, boli skôr také fixy. Nebolo to žiadne novinky. Veľký update nás čaká až neskôr, kedy by mali, tuším, pribudnúť už auta. Vtedy bude, tuším, aj vibe mapy. Tak, dáme si toto. Vtedy sa vypne mapa, aby v podstate sa pridajú tie vozidlá a tak ďalej. teraz som sa akurát zobil, takže som ešte taký troška vygumovaný. Tým smerom sme ešte neboli. Tady to. Neviem, či sme vyrabovali tieto domčeky. Teraz akurát prišli zombíci. Tam je pivnica, tam by sme sa mohli ísť pozrieť. Nič. Voda, poďme. Prázdna plechovka, to momentálne nepotrebujem, a zombík je tam. Vybavené. Odtiaľ to nejde žiadny. Jaže čo je, prečo je vidieť do druhého domu, to chýba celá stena. Nepotrebujem teraz súčiastky na zbrane. Hodí sa mi najviac jedlo a náboje. Woodplank, to tiež na nič. Tí, čo ste mi písali tie tipy na komentáre, tak to ja čítam, ako som už predtým vravel, čítam absolútne všetky komentáre, ktoré mi napíšete. Jednak mi to príde, príde mi to na mail, že tam si to pozriem. Ale nemám čas odpovedať úplne všetkým. Niekedy mám troška času, tak odpovedem na prvé e-maily, čo mám po ruke. Ale čítam ich určite a všetky vaše tipy, triky, z druhej strany musíme ísť, som si prečítal. Dúfam, že som ich nezabudol. Aký headshot na diaľku. Miniam zbytočne náboje, ale... A na púšti som si mal... som už asi bol. Na púšti som mal porozbíjať kaktusy. To by nám pridalo jedlo. No, moment, musíme ísť teraz tadyto. Tu sme ešte neboli. Pozrime sa, či títo zombíci nemali niečo u seba. Painkillers. Nič. Momentálne je server prázdny, predsa len je asi 8 hodín ráno, predpokladám, že všetci sú v škole alebo v robote. Dva bagle, poďme pozrieť, čo je v nich. To je nič užitočné. Železné rukavice. Moment, poď sem. Wooden club, to nepotrebujem zatiaľ. Charakter. Máme
tieto sú z látky, vymeníme za železné. Ohohohoho. Iron Man. Ďalšia voda, super. Tu sa nám cesta rozdvojuje. Predpokladám, že pôjdem asi doprava. Tu bol asi prestrih, lebo som sa nejak zakašľal. Máme niečo, čo vydáva smrad v inventári. To by sme mali vyhodiť. Čo to môže byť? Plechovky nepotrebujem. Čo by to bola kukurica? Áno, smel 1 meter. Zdorazíme kukuricu. Dobre, pozrieme sa, či môžeme túto knižku. O, dali sme si nový recept, super. Pokračujeme ďalej. Takže vravíte podľa komentárov, že veľké mestá sú v tej rozbombardovanej zóne, že tam by som mal hľadať. Tak poďme nejakú tú rozbombardovanú zónu nájsť, najlepšie tam, kde ešte nikto nebol. A snáď sa nám podarí nájsť nejaké to mesto. Zatiaľ tu stále pobehujem len v tejto peknej zóne. Tu som normálne aj ostal, tu je drevo, všetko. Žiadne zvieratá síce nevidím. Tak, môžeme pokračovať v behaní. Tu bude asi rieka. Táto rieka rozdeľuje všetky zóny. Oni to naschvál urobili asi tak, aby tam nebol taký divný presek medzi jednotlivými zónami. A dali sem proste vodu. Máme mapu. Tam ideme smerom hore, tam sme ešte neboli. Dobre, takže ideme tadyto. Ďalší bagel. Potom. Painkillers. Čo je tam? Tam je rieka. Tunak sa zdá byť stále len táto zóna. Mali by sme si uvariť kávu na dlhšie behanie. Tiež ste mi to spomínali. Ale mám iba jedno semiačko. To som nechcel vyhodiť, poď sem. Problém je, že chcem kávu pestovať. Neviem, či sa to semiačko dá zasadiť. Alebo treba s tým niečo spraviť ešte. Moment, nevylezli sme mi vlastne do sveta kvôli tomu, nelen kvôli auguru a podobne, ale aj kvôli káve, lebo sme nemali kávu na... No jasne, bože, má skleróza. Viete, to keďže mám 30, tak už zabúdate všetko, čo sa stalo minulý týždeň. Potrebujem kávu nájsť, aby sa nám ľahšie ťažilo a dorábalo... Tam sme neboli. Neboli. Ľahšie dorábali... ľahšie ťažilo a dorábalo naša základňa. No jasne, to si spomínam. Poďme pozrieť sem. Jasne, že tu je viacej budov po kope. Tá je nejaká zvláštna, drevená. Vlastne všetky sú drevené, ale... Tá nemá farbu. Auto! Ale zdá sa, že tu už niekto bol. Zombici sa spawnili, počujem za sebou. Zlo, doberiem. Nikto nenechal v doma kávu, jak tak pozerám. Kabinet na lieky, nič. Čo sa týka veľkosti mapy, asi je presávačku generovaná automaticky, tak ako v Minecrafte, lebo zatiaľ už sme fakt prešli obrovský kus.
Čo je? Jaj, umieram na hlad. Čo nekričíte? Tak, dobre. Zapijeme to. A vyhodíme totok. Plechovky. Lootbox zoberiem, to sa hodí. Nejaká mrtvola, ale nič nemá u seba. A, sakra, som sa niekto zabarikádoval. Ďalám svoj otvárak na barikády, poď sem. Ak. To musel čoskoro opraviť. Nerad by som prišiel tú sekeru. Keby našli novú, tak by bolo dobré. Jedlo, ale toto nechcem brať so sebou. Budem smrdeť a zombici ma budú naháňať. Jedna radosť. Neviem, čo by som tu nehal. Toto. Tak, 3 nové recepty. Jeden nový recept. Keď už som odomkol toľko receptov, že fakt nesom si istý, či tam toľko tých receptov vôbec je. Tam sme boli. Čas na ďalší barák. Skúsim pozrieť to auto. Neviem, prečo sa mi trasie tá kuša. Trafil som. No, dobre. Dobre, nahneme ďalší. Dobre. Výborne. A ešte jeden. Neplazil sa tu niekto, ne? Počkaj, títo tlstochovia majú u seba niečo väčšinou, zaujímavé. Sandwich pokazený. Poďme pozrieť to auto. Tak by sa mi hodila bomba. Netrafil som. Zase, zaujímavé. Dobre, postavte sa, že si dorady. Tak, a ešte číslo. Tak, dobre. Máš niečo u seba? A zase sandwich. Car filter. Nič. Jedlo. Tiež na nič. Divne sa ten dom spawnol. Spawnol sa dom v dome. Pretože tu chýbajú steny. Tu už asi niekto bol. Určite nie ja, ale môžem otvoriť rýchlo tieto... Hej, moment. Tu sme boli? Neboli. Našli nejaké knižky. 6 nových receptov. Jeden nový recept. Nič. No neviem. Je. Je. Vyhod niečo. Vyhodil. Väčšinou, ale v týchto bedňach som zatiaľ nenašiel nič užitočné, popravde. Okrem teda, keď jedlo došlo. Ruksak. Nie, tak ďaleko.
Myslím, že ma troloval, že len tak preletí okolo, dá mi veľkého fuckera z oného z okna. Že trolololololo a nič nevyhodí. A? Kde to je? Dobre, nie je to tak strašne ďaleko. Potom pôjdem asi touto cestou. A? Kde je ten ďalší? Tam je. Tak ten mal... O! Tam vzadu je to ďaleko. Koľko zombíkov. Hej, tam to spadlo. Nemal by tu byť dým? Kurňa, pozeral som sa niekam inám a už to takto zle dopadlo. Tam je jelene vzadu, známka života. Kde to je? Á, tu je to! Začínajú sa mi tu zbiehať zombici, ale... úplne... Nič, budeme ich musieť obehnúť a pôjdeme touto cestou, pozrieme sa na mapu. Ideme zase dole. Jip. Sakra do hlavy. Ešte raz. Ešte raz. Dobre. Až nešto u seba. Inkillers a bandáž. Poďme teda tadeto. Keď už sa inak nedá. To, že sú tu ale zombici, je dobrá správa. Respektíve, no, dobrá správa ako dobrá správa. Znamená to, že tu niekto ešte nebol. A tu je nový biom. Alebo sa mi to zdá? Nejaká tundra. Žiadne stromy tam nevidím skoro. Tu vidím zombíka. Hele, zajac. Zajaca som už dlho nevidel. Wow, tu... Videli sme už takýto biom. Toto je nový biom pre mňa. Písamačku tundra, alebo také niečo s takýmito malými horami. Všetko mi to pripomína Škótsko, neviem prečo. Pozrieme sa sem z kopca, či niečo neuvidíme. Možno by sme zbadali nejaké obydlie. Ten tam nič. Tam nič. Budeme sa musieť držať asi cesty. Ale kukurica. To zjem, aby nás zombici nenaháňali. Toto je pekný biom, tu sa mi páči toto. Není to tak strašne zalesnené, je vidieť na diaľku, že uvidíte zombíkov prichádzať pomerne zďaleka. Čo to je za zvuk? Keby nejaký mamut tu hučal. Neviem, či to bude počuť práve vo videu, pretože skôr som infarkt dostal. Pochod zombíkov, potrebujeme vodu, tak. Máme si loga. Čaute zombíci, mik. Á, tam je nejaká budova. Tam je nejak veľa budov. Ideme tam. Ej, pacha zombík. Ó, tu sme ešte neboli. Tu sme ešte neboli a tu je kopec kukurice, ak tak pozerám. Bereme. Aj keď doma som mal pesto...
roztestovanú kukuricu. Otázka je, či tam ešte ostalo. Dlho som vážne doma nebol. O, sakra, tu je kopec zombíku, ale hen tam je auto. Mohli by sme sa hneď pozrieť, že... Aj tu je dobré. Mohli by sme sa hneď pozrieť, či... Tu už niekto bol. Nebol! Rýchlo. Á, nič zrovna, čo by som potreboval. Au! Okej, to bola posledná šípka zo zbrane. Z trahen toho. Fúha, tu je kopec zombíkov. Ne, neviem, či sa mi podarí prehľadať auta takto. Zrejme si tu budem musieť urobiť asi domek. Vyzbrojiť sa šípkami. Á, do prčíc. Tu ešte nikto nebol. Barbeť. To si zoberám. Môžeme mlátiť zombíkov, jedna radosť. Ale najprv pôjdeme... Koľko? 10 nábojov, čiže 10 mŕtvych zomblov by som potreboval. Tak. Tak, vyčistíme to tu a pôjdeme to tu prehľadať. Á, do prčíc, minul som! Nehyč to hlavou to... Á. Že vychádzajú aj znútra. Tak. Sakra, sa tu zbiehajú zombici z celého okolia. Sobe tým, že tu strieľam jak taký blázon. Zase som sa netrafil. Hamba mi, hamba! Dobre, to by sme mali. Ideme to skúsiť ručne, stručne. Na dve šupy. Mohli rýchlo. Musíme ich kajtovať. Dobre. Dobre. Au. Ten išiel nejak dlho dole. Jedna, dva, ne, na dve šupy stále. Musíme to tu ale vyčistiť, kým príde noc, lebo nie sme na tom potom veľmi zle. Nemá šancu sa ubrániť jau, toľkým zombíkom. Chceme kým dobehnú, hodím do seba kukuricu. Fúha, fúha. Dobre, chvíľku trvá, kým to tu vyčistíme. Koľko je hodín? 14.32, máme ešte čas. Tak, zbavili sme sa smerlovej kukurice. Môžeme ďalej mlátiť zombíkov, hlava nehlava. Au! Niečo ma spomalilo, niečo ma spomalilo! Do prčíc! Ja bol som stannutý. Au! Zase mám stan. Na to si musím dávať pozor, lebo keď ma takto stanne a naskočí na mňa viacej zombíkov, bude veľký problém. Aaaa, to pi... Kurňa, kde sa tu zobral? Kde sa tu zbiehajú z každej strany. Tu budem chvíľku čistiť teda. Váááá. Poďme pozrieť, hento auto som ešte nepreskúmal. My ich zombíkov odtiahli dosť ďaleko. Zdá sa, že aspoň nekrvácam, takže... Dúfam, že tu na niečo bude. Škoda slov. Tunak. Som trezor alebo tak. Teraz som undetected. Už som detected. Náboje. Nemám do toho zrovna ale pušku. Tak nič. Hore. Nerad by som tu ostával, keď sa vonku potulí toľko zombíkov. Zavretý v budove, istá smrť.
bude asi tu nás niečo zaujímavé. Keď sme sa dostali hore na strechu, tak tam sa udržíme. Keď budú postupne vyliezať, mali by sme šancu. Trezor. Nedotknutý. Počujem zombíkov pod sebou, jak rozoberajú dom. Aha. Absolutne neužitočné veci. Nič. Myšky. Kolesy tu môžem nehať. Idem pozrieť hore. Možno tam bude niečo užitočné. Ale vyzerá, že skôr nie ako áno. Našli sme neobývané miesto. Okrem teda obývané zombíkmi. Tu to už mám dokonca. Nemám ale kameň na ďalšie šípky. To ne. Jedlo, okej. Musíme vypadnúť z tohto domu. O, sakra. Tu som videl východ hneď vedľa, dobre. Hop, tak. Tunak, nič. Na druhej strane, dal sa preskočiť, super. O kurník, zombíci. Sem, tak, tie vyšupu, dobre. Ani káva v takom luxusnom baraku, nehovorte, že nemali kávu. Sákriš. A voda chcem. Ako prázdne. S tým lootovaním tu je tu slabé. Našli sme 3 nevylootované autá. A v nich tiež nič nebolo použiteľné. Koľko potrebuje tu z toho rám do hlavy s týmto? Celý kopec. Ten niečo mal u seba, moment, a myslím, že mal náboje. Tak. Náboje, super. Ešte nájsť zbraň. Vasku ale je. Neviem, či sa mi podarí všetkým týmto buzugáňom umlátiť. To potrebuje dosť rán. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedem a nič nemal u seba, že sa nehambí. Taký to je to hostiteľ. Au! Tak. Dobre. Keď pôjdu takto pekne po rade, tak ich môžeme utrieskať. Ale budeme musieť asi aj zohnať nejaké drevo na opravu buzogáňu. No a pozor. Tak. Jau! Už sme ich dali kopec, počkať. Zabehneme sem, kým sem dojdu, bude chvíľku trvať. Čo potrebujeme na opravu tohto? Metal strips. Ó, sakra. Metal strips je zrovna niečo, čo nemám. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, dobre. Tak. Kúrnik, ale vás tu je, ježiš, ďalší. Jedna, dva, tri, štyri, päť, šesť, hej, ale dva hnúdy, tak. Baterka, nič. Budeme si musieť nájsť asi inú zbraň za chvíľku. 1, 2, 3,
Hej, 7 rán treba potom. Jedine, že by sme tu našli niekde metal strips. Vyčistili sme to tu, komplet. Ešte ne, ešte počujem zombíkov. Je nič tu nič. Či to niečo užitočné bude. Hodil by sa mi ďalší buzogáň. O, krv. Čo by tu nejak bolo niečo? Blueberry pie, to si dáme. Teda sme prilákali zombíkov z každej strany. Shotgun by sa hodil. Nikto nemal shotgun, Tu sme boli, tu sme boli. Ostáva nám ísť hore. Sú zabarikadované miesta, ale tam sa dostaneme. Prázdno. Tu je čo? Ukáž, poď sem. No, otvor sa. Tak. Ani trezor, nič. Zbytočne som zasekal cesto. Skúsme ešte tu. Tak ešte tu spoznáme. Trezor. Spoznáme tento spodok. Nech tam je zbraň, nech tam je zbraň. Pištol alebo brokovnica. Do toho mám náboje. Poď. Do pačíc. Môžu nehať. A ešte tu sú nejaké dvere. Nech to zabarikádovali, však tam nič nemajú. Aha, ten sa tu zabarikádoval. Potom to nepomohlo. No sú knižky, všetky tieto knižky už mám dávno. A ďalší zombie. Au. Chcem. To by sme mali. Tu bol ďalší. Pokujú vás to ešte dvaja. Dvaja, to je tak asi všetko, ak tak pozerám. Odrazíme ich týmto klabom. Jedna, dva. A zlomilo sa mi to. Jedna. Au. Nemajú nič, čo by som zrovna potreboval. O! Kurník! Teraz keď som prišiel o ten klub. Ale pri tom Metal Pipe som mal tuším aj hen tam hore. Á, moja chyba. Z Metal Pipe sa dali urobiť tie strips a... Z toho by som mal potom... mohol opraviť ten budzogáň. Moja blbosť, no, čo sa dá robiť? Problém je, že tu ešte dosť zombíkov. Koľko vás tu ešte je? Zaujímavé, že stále nekrvácam. Nič. Nič. Oborica.
A zdravím souseda. Dobre, nemá dosah. Tu sme to hore. Tunak je safe. Kula všetkého. A čo je? Tak. No, to sa. Prosím, zbraň, prosím! Koľko je? 18, 18, za chvíľu sa budem musieť utáboriť. Zrejme sa utáborím tu na tej budove hore. Á, toto mám, Magnum. Iron Helmet schematic mám, mám. To všetko, všetko som už mal. No, ty si mi bol užitočný safe. No tak, jedna cheerleaderka, pome, padni, dobré. A Ela, op. Ela, op. Dobre. Au. Takže prešiel som tieto budovy. Nenašiel som nič skoro užitočné. V autách je tiež úplný prd. Budem sa musieť asi skovať tu na hore zatiaľ do rána. Pozriem, či tu ešte niečo není naokolo. Ale znamená to, že sme na dobrom mieste. Budem sa musieť lepšie vyzbrojiť. Znamená to, že sme na dobrom mieste a... Ďalám tie, tu sú. Budeme tu na môcť pokračovať a hľadať ďalšie veci. Dobre. Takže tu sa ja utáborím a uvidíme sa pri ďalšom pokračovaní 7 Days to Die. Tu bol Vlado Portos, majte sa!